Dobrý deň priatelia, tak opäť aj v dnešnom videu sa budeme venovať problematike kovalentnej väzby. Povedali sme si, že kovalentná väzba môže byť rozdelená pomocou dvoch kritérií, a to podľa polarity a podľa prekryvu valenčných orbitálov. Podľa polarity sme si rozdelili, že je polárna alebo nepolárna podľa toho, aký je rozdiel elektronegatívnych zlúčených atomov a taktiež, čo má v pravom súvise, aj ako je rozdelená elektronová hustota medzi zlúčenými atomami. V prípade polárnej väzby sme si povedali, že elektronová hustota alebo väzbový elektronový pár je posunutý bližšie k elektronegatívnejšiemu prvku a tým pádom sa vytvára v danej molekule alebo v rámci danej chemickej väzby dipól. To znamená, že na elektronegatívnejšom atomu je sústredená vyššia elektronová hustota, preto sa tam vytvára čiastkový zlomkový náboj delta minus. No a naopak na prvku, ktorý je menej elektronegatívny, čiže v podstate slabší, je čiastkový zlomkový náboj delta plus, čiže je tam znížená elektronová hustota. Ďalej sme si povedali, že polárna väzba je charakterizovaná, alebo dá sa charakterizovať aj pomocou vektorovej fyzikálnej veličiny, a to je dipolový moment. Pri nepolárnej väzbe sme si taktiež povedali, že väzbový elektronový pár je prakticky v strede medzi zlúčenými atómami a dá sa povedať, že elektronová hustota je rozmiestnená symetricky pozdĺž danej chemickej väzby. Toto bolo v podstate všetko ohľadom rozdelenia chemickej väzby alebo rozdelenia kovalentnej chemickej väzby podľa polarity. Ďalej si niečo povieme, ako sa delí kovalentná chemická väzba podľa prekryvu valenčných orbitálov. No a tam poznáme základné dve väzby. Je to väzba sigma a väzba pi. A teraz ukážeme, aký je medzi nimi základný rozdiel. Najprv si niečo povieme o väzbe sigma. Väzba sigma je taký typ chemickej kovalentnej väzby, ktorá vzniká prekrytím valenčných orbitálov typu SS, SPX alebo PXPX. Vidíte, že v zátvorke dal som aj index Z. Je to kvôli tomu, lebo vo viacerých literatúrach je inak označená spojnica jadier. V niektorých literatúrach sa označuje spojnica jadier alebo sa stotožňuje spojnica jadier s X-ovou súradnicou s osou. A v niektorých literatúrach, najmä tých vysokoškolských, a v zahraničných sa stotožňuje spojnica jadier s osou Z-ovou. My môžeme vychádzať v podstate z toho, čo sa učí na strednej škole, a to je to, že spojnica jadier nie je stotožnená s osou X-ovou. No a môžeme si prebrať jednotlivé tri prípady. Začneme s prvým prekryvom v rámci väzby sigma, a to prekryvom SS. Takže najprv si narysujme pravouhlý súradnicový systém. Toto niekde je os x-ová, toto niekde je os y-ová a toto niekde je os z-ová. No a máme dva atómy, kde jeden atóm označíme symbolom A a druhý atóm označíme symbolom B. A povedzme si, že obe jadra nachádzajú sa na osi x-ovej. To znamená, toto niekde je jadro atómu A a toto niekde je jadro atómu B. Každý atóm má nejaké svoje elektronové vrstvy. Kľudne môžeme povedať, že atóm A nech má dve elektronové vrstvy, taktiež nech aj atóm B má dve elektronové vrstvy. No a na poslednej vrstve, v oboch prípadoch na druhej, umiestnime s orbitál. To znamená, že s orbitál nech sa nachádza jeden tu a druhý s orbitál nech sa nachádza tu. My už vieme, že s orbitál je guľovitý, sférický, má tvar gule. No a keď sa lepšie pozrieme, vidíme, že prekryv oboch s orbitálov je toto. Ešte raz môžem dať symboliku. Toto je s orbitál atómu A, toto nech bude s orbitál atómu B, no a toto je ich spoločný prekryv. No a keď sa na to pozrieme, vidíme, že naozaj, že ten prekryv oboch valenčných orbitálov sa prakticky nachádza na spojnici jadier. Toto je väzba sigma. Prvá kombinácia, ktorá vzniká prekrytím orbitálu SS. Druhá kombinácia väzby sigma, alebo druhá možnosť vzniku chemickej väzby sigma je prekryv orbitálu S, PX. Opäť v niektorých literatúrach sa môžete stretnúť s tým, že os Z-ová je stotožnená so spojnicou daných atomových jadier. Takže nakreslíme si opäť súradnicový systém a opäť položme obe jadra zlúčených atómov na os X-ovú. To znamená, toto nech bude atómové jadro prvého atómu A toto nech bude atómové jadro druhého atómu, atómu B. Ešte raz vidíme, že os X-ová je stotožnená s fiktívnou spojnicou oboch atómových jadier. My už vieme opäť, že P
P orbitál má takýto slzovitý tvar, to znamená, že má dva laloky. Sú tri typy, keď sa pamätáte, Px, Py, Pz. No a Px je taký P orbitál, alebo Px má taký tvar, alebo takú symetriu, také umiestnenie, že sa nachádza buď priamo na osi x-ovej, alebo je s ňou rovnobežný. To znamená, keď si nakreslíme Px orbitál, ktorý vychádza, alebo ktorý sa nachádza vo valenčnej vrstve atomu A, opäť dajme si dve elektrónne vrstvy, môžeme potom kresliť toto. Toto je Px orbitál, pochádzajúci z atomu A. Obdobná situácia bude aj pri B atome. To znamená, dajme si jednu elektrónovú vrstvu, druhú elektrónovú vrstvu, dajme si tam P orbitál, Px orbitál, ktorý má rovnakú symetriu. No a vidíme, že kde sa nachádza ich prekryv, toto je ich prekryv spoločný. Takže vidíme, že opäť, že tento prekryv sa nachádza na spojnici jadier. Čiže nachádza sa presne na danej spojnici jadier. Toto je väzba sigma, to je druhá kombinácia. Prvá bola SS, druhá je SPX. No a tretia kombinácia je prekryv orbitálov Px, Px. Opäť si nakreslíme oba atómy, toto je atóm A, toto je atóm B, so svojimi elektrónnymi vrstvami. Opäť nechajme dve elektrónne vrstvy, druhá bude valenčná. No a umiestnime opäť v oboch valenčných vrstvách orbitál Px. To znamená, toto bude orbitál Px atomu A. A toto bude orbitál Px atomu B. No opäť, keď sa pozrieme, vidíme, že ich vzájomný prekryv, vyznačený toto červenou farbou, sa nachádza na spojnici jadier. Takže to je tretia kombinácia vzniku väzby sigma. Px, Px. Takže ešte raz, treba si zapamätať, pri vzniku väzby sigma prekryv valenčných orbitálov je na spojnici jadier zlúčených atomov. To, či to je stotožné s osou x alebo s osou z, závisí od literatúry, alebo od nášho vlastného zvolenia. No a na záver, pre lepšie pochopenie uvádzam tento obrazok, kde si môžeme to v rýchlosti zopakovať. Takže prvá kombinácia je prekryv orbitálu SS, napríklad pri vzniku molekuly vodíka H2. Jeden orbitál S poskytne jeden atóm vodíka, druhý orbitál S poskytne druhý atóm vodíka, navzájom sa prekryjú, no a vznikne väzba sigma. Druhá kombinácia bol prekryv orbitálu S a orbitálu Px, napríklad pri vzniku molekuly fluorovodíka, kde orbitál S poskytuje atóm vodíka a orbitál Px poskytuje atóm flóru. No a posledná kombinácia bol prekryv orbitálu Px, respektíve Pz, ako je napríklad molekule halogénu, konkrétne molekule flóru. Jeden orbitál Px, respektíve Pz, poskytne jeden atóm flóru, no a druhý orbitál Px alebo Pz poskytne druhý atóm flóru. Keď sa opäť pozrieme, ich spoločný prekryv opäť je na spojnici jadier. Toto a toto. To dajme všetko, priatelia, budúci týždeň si niečo povieme o väzbe Pi a tým pádom ukončíme základné rozdelenie kovalentnej väzby. Ďakujem pekne za pozornosť a majte sa. Dovidenia.